Priatelia, vítam vás v Dubaji. Let's go! Tu už asi 3 hodiny, priatelia, ako to hodnotíte? Po piči to je, ale ja by som to mal povedať na česky. Kubo je český ticket wave a bude po slovensky vyprávať. No určite. Točili sme nejaký content a tak, takže máte sa na čo tešiť. A celkom po piči to je. Je to akože celkom málo ľudí by som povedal. Teraz viacej k ránu, ale stále je to v pohode. Je tu chillik, hrá taký houseík. A akože pohode, no. Voda za 15 €, ale to je drink za 30. Ale tak čo je? To je jedno. Neřešíš peníze, že? Neřešíš peníze, jo. Či vás, ale mňa to motivuje, keď vidím takéto veci, jak tam. Pozrite sa tam. Tie housey stoja, že milióny eur, hej, ale si hovorí, že koľko ich tam je, že koľko ľudí to akože si dokáže to kúpiť a koľko ľudí to predtým dokázalo a si hovorím, že však akože čo oni vedia a čo neviem ja a proste ma to motivuje, že keď to dokázali oni, tak to určite môžeme dokázať aj my a môžeme tam aj my mať akože, a to nehovorím, že by som tam chcel asi dom, neviem, ako mi to bude asi zbytočné, ale ide o ten pocit, že keď to niekto dokázal, dokážete aj vy. A takisto, jak čo my robíme listky proste, to nie je nič ale nič, nejaký zázračný systém proste. Robí to tisícky ľudí, aj zo Česka, aj Slovenska proste už. A je to jednoduché, všetci to vlastne opakujú to isté a funguje to proste. Netreba hľadať úplne nejaké šialené kúzla, mágiu za tým. Ja som tiež bol taký, že som úplne si myslel, že potrebujem nájsť nejakú čarovnú pirulku, ktorá mi vlastne všetko umožní a budem najväčší frajer, ale v podstate nie. Stále treba nájsť niekoho, čo je niečom dobrý a on vás to naučí. Takže tieto mentoringy a takéto veci proste oplatí sa z toho hľadiska, lebo ten človek už si prešiel celým tým procesom a dokáže vám ušetriť čas, čo je niekedy 100-krát viac ako tie peniaze. Si povie, že niekto, že takto si pýtajem 2000 € za nejaký kurz, hej. Ale za týždeň alebo za mesiac sa naučíš to, čo on sa učil 2 roky, hej. Takže takto, priatelia, treba z toho tak pozerať. Treba dať, aby ste dostali, no. Priatelia, ďalšie ránko, 8 hodín ráno. Bazénik prázdny, let's go. Dneska sa máte na čo tešiť. Ideme si rentnúť, či vlastne kúpiť Lamborghini. Pôjdeme do púšte, pôjdeme na nejaké fotoshootingy a takéto veci. Potom, deň na to, máme buknutú jachtu. Včera sme boli vlastne aj v tom Old Bazári a takto pozrieť. Tam sme to netočili, lebo tam tých kokos, tam to je náročné, sami Indie a na takéto veci. Takže tam keby vyberieme kameru, tak nás okradňu, zbijú a ešte neviem čo všetko. Či sme to nerobili. Ale v podstate boli sme v downtowne, ty kokože brutál. Burj Khalifa sme asi prvýkrát videli, že Burj Khalifu, ne? No, poprvé no. Akože tak zvonku, ne? Ako videli sme samozrejme z diaľky a tak, ale brutál tá Burj Khalifa. Jediné také bolo celkom na hovno, že tá fontána, opravujú fontánu, takže tu budeme musieť zase prísť bohužiaľ, aby sme mali akože plný zážitok z toho a tak. No. A čo sa týka Dubai Mallu, akože tiež za mňa brutál. To, akože hlavne tá časť, čo sú také, že Gucci, Louis Vuitton, Prada a tieto také... Ale sme si to užili, tam to bolo dobré. Tam to bolo brutál, tam proste boli sami rich ľudia, nebolo ich ani veľa, proste také na úrovni, hej. Namiesto toho, že by si išiel normálne po zemi, tak si tam mal, že koberec, ty kokos. Išiel šejk, za ním 7 žien, trošku proste iný život ten Dubaj, no. Že nebudeme si klamať. Takže zatiaľ sme tu tretí deň, stále nasávame energiu a budem hovoriť nejaké takéto súky, že čo asi je. Priatelia, nezdávajte sa, keď je zle, bude lepšie, keď je lepšie, makajte viac, lebo príde zase zle. Takže tak, my si teraz užívame, po piči. Áno, toto tak by som to akože vysvetlil. Není lepšie, alkoholy, pičoviny, sme tu ešte ani raz nepili za 4 dní, čo sme tu. Není čas
nie je jednak čas, lebo makáme, a druhá časť ani ti to netreba, keď máš dopamín z týchto reálnych vecí, ako je napríklad máš dokázať mať takéto auto, doprava. Ísť napríklad dneska jak na jachtu, ísť na do piči Aurapu a takéto veci. Proste to ti dáva naturálny dopamín a to je lepšie ako nejaké skurvené alkoholy. Takže fucking let's go! Ok, priatelia, Lambo odovzdané. Teraz idem prebrať novú vec a to je, že jachta. Akože tu nemôže šoférovať, tak budeme mať kapitána, či to bude v pohode. Ideme na jachtu pre 25 ľudí, 5, takže akože mohlo by to byť akože celkom akože v pohode. Nemuseli by sme sa tlačiť, ale brutálne to tu vyzerá ten Dubaj. Dneska ty kokos, Mišo bomby na tom Lambe, čekovali veci, nie, že koľko môže zrýchlo pičoviny, takto srandy, tak už to išli, že to bolo, že brutál akože. Ale tá Lamba nič moc, čo sa týka materiálu a tak, ale tak dá ti to zážitok a psychologicky, že proste vyhrá ti to tu confident a všetko, že sa cíti, že král. Tak tu, to je úplne brutálne mesto. Viem určite aj minimálne, aspoň na mešťadži. Životík, priatelia. Tomu sa říká. Na život píča. Proste, ja už nemám som na to. Asi vypkáme. Ale mám to úplne piči. Všetko je tak, jak má byť. Prijal by som každému zažiť takéto zážitky, aké sme my mali tento týždeň. Ešte aké budeme mať na budúce ako každému z vás, aby ste videli, že má zmysel makať na tom, čo makať. Tá voľnosť, tá hrdosť za seba, to všetko okolo toho, neskutočný dopamín a motivácia. Samého pre seba. Je to štvrtičkový hotel, tam vlastne dole má pláž, tiež nejaký beach club, ale všetko to je súkromné, hej, takže na pláži je, že 5,5 človeka, čo je akože brutálne. Jedna vec nás teraz sklamala, že už o 8 zatvárajú, že pláž, čo je divné, akože na pláži chcem byť niekedy aj v noci, ale to nevadí. A za mňa akože brutál, stále prídeme na autom, príde valet, zoberie nám, proste iba mu dáš kľúče, odniesie ti auto, potom vyjdeš vonku z hotela, hneď ti priniesie auto, na to, že to sú 4 hviezdičky, akože v lepšom som asi nebol, čo sa týka služieb. Všetko sa o ťa starajú. Fakt, že akože úplne všetko. Sa ti snažia so všetkým vyhovieť a starajú sa ako kráľa. No bude problém, keď sa vrátime naspäť, že zvykať si naspäť, že nikto mi neodparkuje auto a takéto veci. No Dubaj je Dubaj. Začína sa to ukazovať, že prečo akože ľudia majú radi ten Dubaj. Je to tak, no. Nebudeme... Všetky nakúpy, no. Boli sme aj nakúpili sme nejaké voňavky arabské a tieto také ich domáce. Darčeky, viete jak. Neboli sme kúpať Louis Vuittony a také, lebo neviem, nemyslím si, že niekto z nás je taký, že ho to reálne zajíma. Proste také to neviem. Proste mám piči úplne, či taký Louis Vuitton budem mať na sebe. Proste, ako ja sa chcem, akože rád sa, že dobre obliekam, ale nemusí to mať na sebe do piči Louis Vuitton logo od hlavy po petu. Dneska zobudiť sa s tým, že proste dneska nemáš Lambo a nič na jachtu a nič. Dneska nemáme taký, že voľnejší deň, za čo budeme točiť večer, ale ťažký život, keď nejdeš na jachtu alebo Lambu. Neviem, jak to zvládne, možno ideme dať aký J-Wagon. Priatelia, ako som hovoril, že zoberieme gečku, že nuda, tak máme gečku a sme pri Mia Khalifi. Let's go!
nie je špatné, keď to nie je špatné, proti Lamborghini, to je 100-krát si vyššie, tak 3-krát vyššie, takže lepšie sa akože šoferuje. Ale tak no, co sa je pojmej. Treba pojame po tým bucnať. Priatelia, trošku sme sa zasekli v Sandu. Sme chceli iba odparkovať, že tu máme za celú pláž. Toto ešte vyzeralo, že je pevné, no bohužiaľ piču z rýžu nie je to pevné. Je to, že máme 2 metre od pevného a bum, sme piči. Stáva sa aj takéto. Nie, prídu na to ťavné pohľad. Čo? Máme umyté autíčko ako nové, priatelia. No problém, zo spodu trošku piesok, ale ináč pohodička. Služby brutálne tu robia, že ako neskutočne, 6 eur a čo ovci nám umýli také, aké nebolo umyté ani keď bolo vyrobené. Takže tak, Dubai, brutál. A je tu posledný deň, priatelia. Ráno, 7 hodín. Išli sme na východ, len asi tak to nevychádza. Ísť na východ teraz asi trošku neskoro. To je jedno. Takže tak, bolo to brutálne, bolo to super. Určite sa tu vrátime, čo skoro. Ja by som tu chcel ísť aj proste trošku, že na dlhšie aj bývať možno. O minimálne na mesiac skúsiť. Možno keď sa dá, tak sa bude dať aj dlhšie. Pretože je brutálne, čo sa týka mentality, čo sa týka služieb. No pozrite, ty staneš ráno a vidíš toto. Extrém, súkromná pláž. Proste všetko moderné, koľko z downtown a tieto veci. No, nemám slov, priateľa. Takže tento vlog ukončujeme, keď sa vám páči, dajte like, dajte follow, dajte odber. Že sa akože dá zmysel, čo robíme my. Ľudne sa nám ozvíte a môžete sa pridať ďalšie stovkám a 1000 ľudí. Ktorí teraz môžu mať to isté, lebo robia ticket reselling. Je to na vás, to vás nenúti. Každý má šancu. A tak. Let's go.